Chceš zhodiť brušný tuk? Tak prestaň veriť, že každé ovocie je automaticky light. Niektoré ti vedia pekne potichu zdvihnúť príjem cukru. A potom sa čuduješ, že pás ide hore ako ceny potravín. To je celé trochu doriti naivné. Prvé, datle. Plné prírodného cukru a extrémne kalorické. Pár kúskov a máš cukor skoro ako z koli. Sú zdravé? Áno, ale ľahko ich preješ a potom je to na hovno pre kalorický deficit. Druhé, hrozno. Malé, sladké, ide to do úst ako nič. 2 hrste a máš stovky kalórií bez toho, aby si to všimol. Tretie, mango. Jedno veľké mango má cez 40 gramov cukru. Samotné ti môže vyhodiť hladinu cukru hore a potom si hladný zas. Kombinuj ho s bielkovinou, napríklad orechmi, nech to nie je metabolická blbosť. Štvrté, banány. Výživné, ale viac sacharidov než bobule. Jeden stredný je v pohode. 2-3 denne bez rozmýšľania? To už je iný príbeh. Ovocie nie je nepriateľ. Prejedanie sa je. Sleduj ma pre viac pravdy o tvojom občas dosť pokazenom tele.